Čaute, krásny večer, tu je Stano Ličko a vítam vás na dnešnom webinári, kde sa dozviete, ako rýchlo napredovať v podpornej komunite ľudí. Takže poďme si povedať, čo nás dnes večer čaká. A mám tu, ako vidíte, nejaké ďalšie tváre so mňou, k ktorým sa o chvíľku dostanem. Alebo vítajte všetci, ktorí ste tu. Čau, vítaj. Ja už som myslel, že sa nedočkám, 2 minúty som to čakal, takže dajte nám vedieť, že či nás počuť v prvom rade, kto nás pozeráte, takže či je všetko OK. Tak, ja vás postupne všetkých hostí predstavím, len poviem nejaké základné technikálie, technické info a hlavne, čo sa dozviete. Takže budeme tu maximálne do nejak 19:00 a dnes vám spoločne predstavíme jednu veľkú novinku, na ktorú sme sa už všetci tešili a pripravovali ju pre vás. Je to nový projekt s absolútne novým konceptom osobnostného rozvoja a je tu veľký potenciál v tom, čo chceme prinášať na poli osobnostného rozvoja a rastu na Slovensku. Predstavíme, kto vlastne stojí za týmto projektom, na čo sa môžete tešiť, aké sú naše príbehy a hlavne, aké možnosti toho rastu vám prinášame. Dozviete sa aj o špeciálnej ponuke, ktorú môžete využiť len na tomto webinári, ako sa vlastne môžete aj vy zapojiť do tohto projektu a čo získate z tohto projektu. Dozviete sa, kedy to získate, kedy sa môžete zúčastniť nejakého prvého eventu a povieme aj hlavne, aké je naše prečo sme sa rozhodli založiť tento projekt, prečo vám ho chceme teraz priniesť a predstaviť. A pôjdem rovno na to, začnem so sebou. Niektorí ma možno poznáte, niektorí nie, ale tým osobnostným rozvojom sa zaoberám v podstate od roku 2013-14, neviem presne. A viem, že je to veľmi dôležité pre každého z nás, aby sme v živote rástli. Pretože keď nerastieme, tak umierame alebo stagnujeme a jednoducho ten život je o tej evolúcii. No a my ako skupina ľudí, ktorí s nejakým spôsobom spolu sa aj stretávame, tak dlhšiu dobu sme videli ten priestor, že tu nie je to prostredie, ktoré by sme možno potrebovali na to, aby sme sa stretávali, spoločne tvorili, rástli, posúvali sa. Čiže v jednoduchosti, keď to poviem, prečo za mňa som sa rozhodol niečo takéto budovať spoločne aj s ľuďmi, ktorých tu vidíte, je, že nemáme tu tie možnosti, ako rozvíjať ten náš potenciál a dostávať aj tú spätnú väzbu. Možno nemáme ten bezpečný priestor, v ktorom sa cítime dobre. Možno nemáme tých správnych ľudí okolo seba. A možno aj chceme, ale nás niečo brzdí. Máme nejaké svoje presvedčenia, limity, bloky, ručné brzdy a nevieme, ako ich prekonať sami. Takže nepoznáme potom, aký je ten náš plný potenciál, čo môžeme prinášať ostatným ľuďom. A celé je to oveľa jednoduchšie, keď máte okolo seba tých správnych ľudí. Sám to môžem potvrdiť na sebe. Takže pozrieme sa na to Slovensko, krásne naše, že podľa mňa nevyužívame ten náš potenciál, ktorý každý jednotlivec má. Aj vy, čo sledujete, tak každý máte úžasné dary a talenty, len možno ich ešte neviete naplno využiť alebo odhaliť ten potenciál. Takže za mňa celkovo aj teraz ľudia sú prehltení onlineom, mobily, všelijaké Zoomy, to pozeráte cez online vysielanie, ale práve našim cieľom je, aby sme sa viac stretávali naživo a tvorili, lebo je to úplne iné, tvorili naživo. Takže toto je ďalší ten môj dôvod, že stretávať sa viac naživo. A ešte, čo som si tesne pred vysielaním uvedomil, že veľa z nás nevie, ako funguje v spoluprácach, ako tvoríme vzťahy, ako sa rozhodujeme v živote a na základe čoho nejakým spôsobom funguje ten náš systém, tak aj toto sú také tie základné prvky toho sebapoznania, že keď viem, kto som, viem, čo mám robiť, čo nemám robiť, v čom som dobrý, v čom nie som dobrý, tak potom je to oveľa jednoduchšie. A celkovo za mňa je to hlavne o tom prekonaní toho strachu tých blokov, že aj v tomto viem ja napríklad priniesť kopec vhľadov, kopec nejakých nápadov, ako môžete zmeniť tie vaše nejaké návyky, zlozvyky. Takže za mňa toto je nejaký taký krátky úvod, prečo ja som videl miesto na to, aby sme vytvorili nejakú takú platformu. No a
nebudem to kecať len ja dneska, takže ja idem postupne dávať slovo každému jednému hostovi, ktorý tu je s nami a začnem s Michalom Fanvanom. A Michal, povedz tiež v krátkosti, kto si, čomu sa venuješ, čo prinášaš do tohto projektu, kľudne povedz aj svoje silné stránky, ja ťa aj pripnem na obrazovku. Poď na to. Konečne sa môžem dobre vidieť. Takže ešte raz vítajte všetci. Som veľmi rád, že tu môžem byť. Moje silné prečo je také, že v podstate dnes som uvažoval nad tým, že ako dlho som v vzdelávaní a uvedomil som si, že som viac ako 15 rokov vo vzdelávaní. A to, čo tu chýba na Slovensku, by sme chceli nejakým spôsobom vyplniť. A jedným z toho je to prostredie. Ja som vždy učil ľudí, že kvalitné prostredie je jedna z 3 nôh, ktoré potrebujeme mať, aby sme vytvárali hojnosť. Emočná stabilita je druhá a tvorivá energia je tretia. Akadémia rastu, ako sa to už volá, je priestor, kde všetky tieto veci sa spájajú. A ja som mal dosť toho, že je tu veľa motivačných seminárov, ale nie je tu niečo, čo by bolo akoby dlhodobé udržateľné. A veľa rokov som pôsobil v zahraničí a to ma priviedlo k tomu, že ako tam veci fungovali, a to by som chcel, aby bolo aj tu na Slovensku, aby to mohlo fungovať, aby vzťahy boli kvalitné, aby ľudia boli viacej otvorení, aby sme aj v rámci tej emočnej stability viacej pracovali. To znamená, že keď som nahnevaný, tak aby som to dokázal povedať tak, aby som toho druhého neurazil. A toto prostredie je vlastne niečo, s čím tu pracujeme v tejto Akadémii rastu. To je moje také asi najväčšie prečo. A ten môj nejaký talent, že prečo vlastne, čo ja môžem priniesť do tohto projektu, je spájanie ľudí. Mám talent na spájanie ľudí, ktorí sú lepší ako ja. Ja si nemyslím, že som nejaký najviac talentovaný človek, ktorý všetko vie, ale práve vidím potenciál v tých ľuďoch. Mne sa veľmi veľké uvedomenia som mal v zahraničí, keď som sa vrátil naspäť a uvedomil som si, že kokos na tom Slovensku máme, že úplne že brutálne talentovaných ľudí, obrovský potenciál a nevyužívame to. Veľakrát tí ľudia, ak si všimnete, na tej ulici chodia so sklopenými hlavami, zamračení a ja strašne mám rád, keď sa ľudia smejú, keď sa môžu proste tešiť zo života. A to je vlastne, to sú také spojené nádoby. Aby sme mohli mať dobrý výkon, kvalitnú spoločnosť, tak potrebujeme byť aj šťastní. Čiže nie je to len o tých nejakých rastoch v tých merateľných veciach, ale aj v tých takých nehmotných, ako sú tie emócie, ktoré majú priamy vplyv na ten náš život, na tú kvalitu nášho života, na to prežívanie. Veľmi dôležité, ako Stano vravel, spájame sa v offline stretnutiach, kde je veľmi dôležitý a silnejší ten akoby prežitok. Nie len to, že môžete niektoré veci navnímať ako tu na online, ale na tom osobnom stretnutí je to úplne iné. Takže to je také, čo môžem do toho priniesť a prečo tu som. Čo sa mi veľmi páči, že sú to praktické veci, ktoré každý jeden z tých ľudí, ktorí tu dneska budú predstavení, čiže pozorne dávajte pozor na každého jedného, ktorý bude hovoriť a ja v nich vidím veľkú hodnotu a prichádzajú s vecami, ktoré sú fakt skutočne praktické. Čiže nie je to len nejaká teória, ktorá by mala byť nejaká úplne imaginárna, ale sú to veci ozaj, ktoré prichádzajú z praxe, z rôznych oblastí, či už je to vzdelávanie, či už sú to financie, či už je to proste nejaký coaching, mentoring, viacej oblasti a všetko je to na jednej kope. To je obrovský dar a ja sa na to veľmi teším, na tú celú jazdu s každým jedným. A chcel by som teda posunúť po mojom predstavení slovo niekomu ďalej a vybral by som si koho? Vyberiem si, keďže je rok draka, prichádza tu ženská energia, tak si vyberiem Katku Karafu, lebo ona má takú super energiu a viem s týmto pracovať, takže rád by som pripojil Katku. Takže Katka, ideš na to. Sekundičku, ja to technicky zaistím. Katka, máš slovo.
Ďakujem, ahojte, pozdravujem vás. Takže v podstate asi platia pre mňa tie isté otázky, ako platili pre Miša. Čiže vlastne kto som, tak v podstate tí, ktorí ma nepoznajú, tak ja som tu za tie financie a vlastne za to vzdelávanie sa v oblasti financií. V podstate učím ľudí hospodáriť, teda učím ľudí, ako majú hospodáriť so svojimi príjmami, aby žili dôstojne celý svoj život. A ako som sa dostala ja do tohto projektu, alebo respektíve k týmto ľuďom, je vďaka v podstate Stanovi, s ktorým som sa pred rokom a pol prepojila. A zároveň som sa dostala do tejto komunity ľudí, kde som od začiatku začala byť veľmi aktívna. A to ma neskutočne posunulo. Pred rokom a pol kvázi ešte o mne nikto nepočul. Nevyužívala som svoj potenciál, nevyužívala som svoje dary ani svoje znalosti. A na základe toho, že som sa dostala do tejto komunity, ktorá ma od začiatku neskutočne posúva ďalej, podporuje a vidia vo mne tú hodnotu, tak na základe toho som sa dostala aj na sociálne siete a začala som učiť alebo ľudí vzdelávať v oblasti finančnej gramotnosti. Ja som v podstate za veľmi krátku dobu dokázala posunúť všetky informácie nejakou tou hravou formou, nie ako finančáci. Akože finančáci robia naozaj po niektorí veľmi dobrú prácu, ale ja som to chcela poňať z iného hľadiska, aby to nebolo nejakou formou produktovo presne podľa názvov produktov, ale aby to bolo takéto všeobecné a tie základy, ktoré nám chýbajú, ktoré sme mohli získať skôr v škole, ale bohužiaľ naša generácia sa tej finančnej gramotnosti nejakým spôsobom nevzdelávala, čo je veľká chyba, lebo teraz je na tých uliciach fakt vidno, že ľudia stále bojujú vlastne s tými financiami a nechávajú ich, aby ich ovládali. Čiže proste malo by to fungovať naopak, tie financie by sme mali ovládať my a nie oni nás. A v podstate, čo prinesiem do tohto projektu, je vlastne to, že chcem ľuďom ďalej odovzdávať alebo robiť tú veľkú osvetu finančnej gramotnosti na Slovensku a zároveň ich naučiť, akou hravou formou alebo respektíve akým spôsobom sa vedia tejto schopnosti rýchlo naučiť a využívať ju a zaviesť ju do praxe, aby dokázali naozaj žiť dôstojne celý svoj život, alebo napríklad, ako to aj ja rada hovorím, aby sa dostali na dôchodok v 50-ke, aby nemuseli pracovať tak, ako im to určuje štát. No a v podstate ešte, čo by som mohla povedať, tak moje silné stránky, ktoré prinášam do tejto komunity, sú vlastne to, že som silno tímový hráč, čiže mňa keď nejaký tým baví alebo nejaká komunita baví, tak ja sa viem veľmi rýchlo prispôsobiť tej komunite a zároveň byť aktívna, tak ako som bola tu. Nakoľko ma aj tí ľudia posúvajú ďalej, tak snažím sa aj ja posúvať ďalších, ktorí prichádzajú ďalej. A veľkou výhodou, aspoň podľa talentových testov, Gallupových testov, je to, že dokážem v podstate nielen moje silné stránky, nejakým spôsobom ich poznám, ale poznám aj silné stránky ostatných ľudí. Čiže viem ich nejakým spôsobom mentorovať alebo respektíve viesť k tomu, aby viedli ten kvalitnejší život a videli ten svoj potenciál, ktorý môžu priniesť tomuto svetu. Ďakujeme krásne, Katka. A veľmi sa teším na to, čo ideš prinášať do tohto projektu. Tak ja by som rovno išiel za radom ďalej. A máme tu aj mladú krv, ale zároveň skúsenú krv. Takže Vojtech Sabol je veľmi zaujímavý člen našej komunity. Môžeš sa, Vojto, predstaviť a ja ťa pridám na obrazovku. A otázky sú, kto si, čo prinášaš, jednoducho, aké sú tvoje silné stránky, čomu sa venuješ? Takže ahojte priatelia, moje meno je Vojtech Sabol, venujem sa finančným a realitným službám. Finančným službám sa venujem niečo cez 6 rokov, realitným službám niečo cez 2,5 roka a mojimi službami sa snažím viesť ľudí k takej tej finančnej nezávislosti, zvyšovať hodnotu ich majetku a možno v rámci toho celého projektu alebo čo prinášam do projektu je práve to, že sa snažím, aby tie finančné služby, alebo teda za mňa ešte možno hovorím o sebe, že tie finančné služby sa snažím robiť tak, aby boli zodpovedné
a aby tam boli všetky parametre, ktoré pre klienta prislúchajú a možno tie skúsenosti, ktoré v rámci toho finančného sveta som doposiaľ získal alebo v rámci toho obchodu, práve s nimi prinášam možno niečo do tohto projektu. Snažím sa robiť svoju robotu zodpovedne a ten príbeh, ktorý mám, tak takisto by som chcel nejakým spôsobom zazdieľať. Veľkú pridanú hodnotu vidím v projekte v tom, že sa môžeme stále posúvať tie svoje hranice, možno nejakým spôsobom vieme zdieľať medzi sebou tie svoje príbehy, inšpirovať sa na tej ceste, aby sme jednoducho boli lepšími obrazmi sami seba v tej našej budúcnosti. Čiže to je to, čo mne sa ako keby na celom tom projekte páči. Myslím si, že celá tá naša komunita je veľmi otvorená, čo sa týka ľudí. Každý má tie svoje talenty a možno v rámci tých talentov, tak ako som spomenul, tak sú hlavne také tie moje vízie, taká tá zodpovedná strategická práca pri tom manažmente, čo sa týka financií a takisto možno jedna z tých mojich stránok, že som nesmierne ako keby taký tvrdohlavý, že keď si niečo stanovím, tak sa snažím sa stále posúvať k tomu svojmu cieľu napriek akejkoľvek prekážke a myslím si, že aj ten môj príbeh má tú svoju budúcnosť a chcel by som to ako keby medzi tými ľuďmi zdieľať a takisto sa sám posúvať neustále vpred. Ďakujeme, Vojto. A ja aj poprosím vás, diváci, dajte nám nejaký like, komentár, aby sa toto video dostalo aj viac ľuďom, pretože vieme, ako tie algoritmy fungujú. Kľudne, ak máte potom aj nejakú otázku na nás, jednotlivých členov, kľudne píšte do komentárov. No a poďme postupne ďalej. Teraz mám tu ďalšieho človeka, Katku Babiakovú. Katka, môžeš sa pridať. A opäť, kto si, čomu sa venuješ, čo prinášaš do tohto projektu a aké sú tvoje silné stránky? Ahojte, takže moje meno je Katka Babiaková a som sprievodkyňou žien na ceste k finančnej hojnosti a prosperite. Som, keď si pomôžem anglickým výrazom, taký money mindset mentor. Čiže sústreďujem sa na to, aby som odstraňovala limitujúce presvedčenia, čo majú ženy v súvislosti s peniazmi. Som NLP coach vo výcviku, čiže používam NLP techniky k tomuto a samozrejme mnoho ďalších iných techník, ktoré za roky už vlastne mám naučené. Čiže spolupracujem s individuálnymi klientkami, mám svoje kurzy a venujem sa naozaj tomu, aby som odpratávala všetky tie veci, čo máme v hlave ohľadom peňazí, aké máme nastavenia, aké si nesieme nastavenia zo svojich pôvodných rodín. Pomáham ženám s tým, aby aj vo svojom vzťahu, v partnerstve, v manželstve, aby jednoducho mali svoje financie nastavené tak, aby eliminovali nejaké hádky o peniazoch, aby jednoducho naozaj ten vzťah išiel do hĺbky, prekvital a podobne, pretože často za nejakými hádkami o peniazoch sú úplne iné veci. A moje silné prečo som vlastne sa dala na takúto dráhu, je to, že ženy ešte stále vo veľkej miere vychovávajú deti, že v podstate je to na ich pleciach. A môjim zámerom bolo, aby jednoducho naozaj tie ženy kvitli, vedeli si zorganizovať čas, mali tie financie vlastne na tú svoju rodinu, aby jednoducho neboli nejakej energii obete, nejakými otrokyňami alebo ja neviem čo, aby neodovzdávali všetky tieto vzorce svojim deťom. Jednoducho naozaj, aby budovali ženy tú novú generáciu ľudí, ktorí vedia, že peniaze ich neovládajú, ako povedala Katka Karafa, ale naozaj my tie peniaze ovládame a ovládame ich aj v tej našej mysli. Čiže neberieme ich ako nepriateľov, nemáme na nich milión všelijakých presvedčení, ktoré nás len brzdia v nejakom tom rozkvete a v tom, aby sme žili život, aký chceme. A do tejto komunity som sa dostala, už sú to vlastne roky dozadu, vďaka Stanovi, ktorý mi vnúkol myšlienku naozaj podnikať, čo dovtedy som v podstate nejak, ako vedela som, že chcem niečo zmeniť, ale vlastne som nevedela čo. Čiže on odštartoval celý tento môj rast a celú túto moju cestu, takže za to som mu naozaj veľmi vďačná.
A moje silné stránky sú jednak skúsenosti z praxe so ženami z individuálnych sedení, čiže viem naozaj reálne tie problémy, aké ženy majú, čo sa týka financií, a jednak silná empatia, naozaj sa viem vycítiť, že čo jednoducho tá žena potrebuje a na čom potrebuje popracovať. Takže to sú naozaj také moje silné stránky. A tým, že sa sebarozvoju venujem už viac ako 6 rokov, tak toto je naozaj nádherná príležitosť vlastne takto sa naozaj offline stretnúť, naozaj sa stretnúť v jednej miestnosti, nasať tú energiu, vypočuť si nejaké inšpiratívne príbehy, naozaj sa motivovať, inšpirovať sa a urobiť aj nejaký reálny krok dopredu k tomu, aby sme naozaj nežili len od výplaty k výplate alebo od pondelka do piatku a potom 2 dní víkend, ale naozaj ako ten život prežili plnohodnotne, našli nejaké možno to svoje poslanie a naozaj sa uvoľnili do toho života, vychutnávali si ho, lebo jednoducho naozaj žijeme len raz, takže chcem, aby ľudia, a najmä teda ženy, ho naozaj prežili plnohodnotne a aby ho vedeli plnohodnotne prežiť aj s tými svojimi peniazmi. Takže asi toľko to. Ďakujem krásne, Katka. A som rád, že už počujete tú rôznorodosť tých príbehov, že ma to veľmi baví vlastne cítiť každú energiu, že je iná. A to, v tom je potom aj sila toho projektu alebo tej komunity. Takže poďme ďalej, aby sme to všetko postíhali. Ďalej tu mám Jana Marka. Janči, môžeš sa predstaviť? Ja ťa pridám, otázky platia opäť tie isté. Kto si, čomu sa venuješ, čo prinášaš do projektu, aké sú tvoje silné stránky? Ahojte, ja zdravím všetkých a som vďačný, že môžem byť dneska tu prítomný na tomto webinári. Kto som? Som muž, manžel, otec úžasnej rodiny, mám skvelých 3 synov. Som takisto inšpirátor a posibilitarián, nachádzač príležitostí a možností. No a čomu sa venujem? Venujem sa zdravým a prospešným návykom a ceste, ako tieto návyky vlastne vložiť a pretvoriť vo svojom živote, tak aby tie návyky boli ku prospechu a pomáhali zlepšovať život. Do tohto projektu prinášam vlastne svoj vlastný príbeh, svoju inšpiráciu a keď som bol teraz posledný víkend na jednej úžasnej akcii, tak tam som mal zas a znovu možnosť si uvedomiť, že čo môže vlastne priniesť spoločenstvu bezpečný priestor. Priestor, kde tá energia prúdi, kde sa ľudia cítia uvoľnene a vlastne môžu nehať na seba pôsobiť tú inšpiráciu ostatných a to, že skrze tú inšpiráciu sa dá rásť a skvalitňovať svoj život. No a to ma vlastne nadchýna a rád by som niečo podobné, a v to pevne verím a dúfam, tvoril i v tejto našej komunite a v Akadémii rastu, kde vlastne na tých stretnutiach verím, že sa nám to bude dariť. Skvelé, ďakujem. Ďakujem, Janči, aj tebe za predstavenie. Poďme postupne ďalej. A mám tu ďalej Mateja Olšavského. Matej, poď aj ty sa predstaviť, kto si, čomu sa venuješ, čo prinášaš a aké sú tvoje silné stránky. Takže čaute všetci. Pekný večer prajem a ja sa venujem vlastne, tak ako už v podstate aj ostatní, tým financiám, ale nielen financiám, sú to služby, či už realitné, právne, účtovné a snažím sa vlastne ľuďom zjednodušiť tento
svet, tento život už je tak dosť komplikovaný. Takže v takýchto službách, no a okrem toho, tak už ako naznačil aj Michael Fanvan, že tiež si všíma vonku na ulici tých zamračených ľudí, tak u mňa je to isté. A vnímam, že toto je presne to, čo potrebujeme robiť, aby tí ľudia boli naozaj usmievaví. No a toto je vlastne aj moje silné prečo, ale nielen pre tých ľudí, ale aj môjim cieľom je vlastne byť každý deň lepší. Takže asi tak. Super, sme radi, že si na palube. A ešte tu mám Mareka Hlavatého, takže Marek, ešte aj ty, poď sa predstaviť, kto si, čo robíš, čomu sa venuješ, čo prinášaš do projektu, aké sú tvoje silné stránky. Ahojte, takže moje meno je Marek Hlavatý. Ja by som sa predstavil, pracujem v stavebníctve už asi 10 rokov, ale popri tom samozrejme riešim aj ďalšie veci. Moja situácia sa tak trošku zmenila, keď sa mi narodili deti. Vtedy som prevzal tú rolu takého trénera, mentora a to ma začalo baviť. A baví ma to ich posúvať ďalej, učiť ich, tak a to by som chcel odozdávať aj ľuďom ďalej. To som vlastne zistil, že to je taká moja silná stránka. Rád si vypočujem ľudí, keď niekto chce nechať tajomstvo, samozrejme ostáva to medzi nami, hľadáme riešenia, takže to sú také moje silné stránky. Prečo som v tejto komunite? No, sám chcem rásť, chcem sa zlepšovať, každý deň byť lepší a lepší a tým pomáhať vlastne aj tým ďalším ľuďom. Takže preto som tu. Super. Ďakujem vám všetkým za také esenčné predstavenie a môžete vidieť vlastne ešte raz tú rôznorodosť a ako to aj tak funguje, že každého zaujme niekto iný, nejaká iná myšlienka, slovo, workshopy a o tom vám vlastne idem povedať teraz, že možno to cítite aj vy s prichádzajúcou dobou, že sa všetko nejak zrýchluje, hej, možno ste si to všimli aj technologicky, je vývoj rýchlejší, zmeny sa nám dejú rýchlejšie, vo vzťahoch sa nám dejú rýchlejšie veci. Čiže často aj chceme ísť niekam dopredu, urobiť nejakú zmenu, len sa cítime zaseknutí alebo cítime strach, že nie sme pripravení. Možno cítite aj to, že máte naviac ako teraz robiť v nejakej vašej práci alebo v podnikaní a chcete sa posunúť, len neviete ako, nemáte tú podporu z vášho okolia a cítite, že je čas na tú zmenu. Skúste mi možno aj napísať do komentárov, či teraz vnímate, že je dobrý čas na zmenu alebo nie. A pýtame sa často v tom živote, že OK, a toto je všetko, čo ďalej? Čo mám vlastne ďalej robiť? Aký je môj údel, moje poslanie? A ja to tak prirovnávam k jazde autom po diaľnici, kedy chcem ísť tou 130-kou, ale mám zatiahnutú ručnú brzdu. Tak asi to nie je moc bezpečné, že? A toto presne sa často deje, že my chceme ísť niekde vpred, len máme ručné brzdy. A nevieme ani, že čo to je. Či je to strach, blok, alebo sa nám niečo stalo, keď sme boli na základnej škole, niekto nám niečo povedal pred tabulou a ani si to nepamätáme, ale cítime, že nás niečo brzdí. A v tom je sila aj tohto prostredia, ktoré vytvárame, aby ste vy mohli ten spiaci potenciál odomknúť tým správnym kľúčom. A každý z týchto ľudí, ktorí ste počuli, zažili unikátny nejaký prechod svojimi skúsenosťami, svojimi problémami a výzvami v živote a každý má ten svoj unikátny kľúč a možno z vás každého inšpiruje niekto iný v tom prostredí, ktoré chceme vytvoriť. Čiže každý sa chceme posunúť niekde vo vzťahoch, vo zdraví, vo financiách a jednoducho chceme dosiahnuť nejaké naše sny, ciele, túžby a k tomu slúžia aj nejaké návyky, ktoré tu spomínali viacerí, a aj zlozvyky, lebo my nejak tvoríme ten život. Keď sa pozrieš na, ja neviem, výšku tvojho bankového konta alebo tvoj vzťah, tvoju zdravotnú situáciu, tak je veľmi dobrá otázka aj z toho NLP, že ako to robíš? Ako to robíš, že máš na tom účte minus 500 eur každý mesiac? Ako to robíš, že v tom vzťahu nefunguje komunikácia alebo
vzájomná úcta. Alebo ako to robíš, že to zdravie je stále horšie a horšie. My to nejak robíme nejakými návykmi a zlozvykmi. A presne to, čo spomínal Michal, že pre nás je dôležité, aby ste si niečo zažili na tom workshope, na tých stretnutiach. Nie len, že vypočuť nejakú prednášku a odsedieť si to ako v škole, odfajknúť si, bol som tam, OK, nie. Proste niečo zažiť a reálne to aj zmeniť. Čiže toto je ten náš cieľ, vytvoriť ten priestor, kde môžeš zažiť tú zmenu, inšpirovať sa, naštartovať sa a hlavne, keď chcete niekoho zmeniť v živote, nikdy ho nezmeníte na silu, že mu niečo prikážete. Vy ho môžete jedine inšpirovať, keď chcete, aby tá zmena bola trvalá a dlhodobá. A toto je tým hlavným cieľom, aby sme vás inšpirovali, aby ste mali tú chuť na sebe pracovať. Práve tým, že my vám ukážeme, že áno, dá sa to, aj my sme to tým prešli. Ja som tým prešiel takto, Michal takto, Matej takto, Katka takto a tak ďalej a tak ďalej. Čiže čo nás spoločne čaká najbližšie dni alebo týždne? Čaká nás veľa príbehov a konkrétne si môžete zažiť jeden workshop, ktorý nás čaká už 13.4. vo Zvolene na zámku, na veľmi krásnom mieste. Ja som si tu aj pripravil taký obrazok, vám o chvíľku pozdielam, kde sa dozviete veľa praktických vecí o tej finančnej nezávislosti, o stratégiách budovania toho šťastného a spokojného a bohatého života. Takže naučíš sa, ako pracovať so svojím strachom, naučíš sa ho prijať a odblokovať, ako objaviť svoj skrytý potenciál, naučíš sa veľa o finančnej inteligencii, o finančnej gramotnosti, vďaka čomu získaš viac času, viac slobody, viac možností. Bude tam veľa tém aj o vzťahoch, ako rozvinúť svoje osobné vzťahy, ako pracovať práve na tých oblastiach, ktoré možno zanedbávame, ale ani si to neuvedomujeme vo svojom živote a je to kľúčové pre tú našu spokojnosť. Stretneš tam veľa pozitívne naladených ľudí, ktorí majú spoločné hodnoty ako ty a chcú na sebe pracovať a rozvíjať sa. No a zároveň dostaneš aj nejaké praktické veci, odporúčania, ktoré sme robili my, ktoré fungujú nám, vďaka čomu sa môže inšpirovať. No a tento workshop je, predstav si to ako štartovaciu čiaru. Keď bežíš ten maratón, tak je tam tá štartovacia čiara, ty vybehneš, ale potom to musíš aj odbehnúť. Takže toto presne je vlastne ten štart, ten impuls k tým zmenám a možno to poznáš aj ty, že sa niekde namotivuješ, prídeš domov a skončíš tam, kde si bol alebo bola. Tak toto je práve to, že my sa chceme stretávať aj pravidelne a vlastne vďaka tomu môžeš ostať v tej energii. Takže tá špeciálna ponuka pre teba je to, že máme tu určitý limitovaný počet miest na tento najbližší workshop a teraz máš aj super možnosť získať vstupenky lacnejšie vďaka tomu, že si tu na tomto webinári a na tomto workshope je veľa interaktívnych, zážitkových, praktických cvičení a ja ti teraz pozdielam odkaz, kde vieš získať zvýhodnenú vstupenku. Takže šup, je to tu. A ešte ti aj ukážem, ako to tam vyzerá. Ja ti ešte Stano do toho, prepáč, skočím. Strašne sa mi páčilo, ako som si také uvedomil, keď všetci vy ste tak rozprávali za sebou a že aký veľký význam má pre nás ľudí, pre každého jedného z nás to, keď ťaháme za jedno lano. Že ten booster je veľakrát to, že mám svoj talent, ale vďaka tomu, že som so správnymi ľuďmi na správnej palube, tak ho dokážem znásobiť, že veľakrát sa pozeráte na tie veci cez čísla, hej, predstavíš si, že zarábaš nejakú sumu a teraz keď si predstavíš, že by si mal zarábať 10-krát toľko, tak si to úplne nevieš predstaviť. Ale vďaka tomu, že keď tu máš jedného skvelého človeka, ktorý ti natrvalo zmení nejaký návyk, alebo dá ti kvalitný kontakt, alebo posunie ťa ďalej na iné miesto, tak je to krát 2. Predstav, že teraz je tu ďalší človek, ktorý ťa dá, že krát 2 zasa. A to je, mám ten úsmev teraz na tej tvári, lebo si to uvedomujem vďaka vám všetkým, ktorí tvoríme túto komunitu, že to, že keď sme sami, je pre nás veľakrát ťažké, ale to, keď sme s niekým, tak tá cesta
je, že oveľa rýchlejšia, ako sa navrala tá diaľnica, ale aj je oveľa silnejšia, že na dlhú dobu. Ja som strašne mal rád vždycky predstavu, že pôjdem na cestu s niekým na dlhodobo. Rád budujem dlhodobé vzťahy, lebo viem, že keď budujem dlhodobé vzťahy, tak to má veľký význam aj v mojom živote. Potom je ten život ľahší, keď som na začiatku ochotný robiť tie ťažké kroky. Takže pri všetkých tých príbehoch, ktoré ste dneska vrávali, tak mi prišlo takéto uvedomenie, ktoré som chcel s vami zdieľať, lebo si myslím, že to je ten veľký zmysel v tom, aby sme ťahali za jeden koniec a toto môžete zažiť na tomto workshope. Byť obklopený týmito ľuďmi a neodchádzať stade len s tým, že OK, fajn, niečo som pekné zažil, ale že sa niečo natrvalo zmení v mojom živote. A ja hovorím o hojnosti ako nielen tej finančnej, ale aj tej vzťahovej a tej kreatívnej, že sa neviem dostať akoby dole, že už len rastiem. Preto sa to volá aj Akadémia rastu. Takže ja som veľmi rád, že sme to spojili do takéhoto spoločenstva, do takéto komunity a vidím, že to tu nejakým spôsobom chýba, preto je ten impuls práve týmto smerom. No a som veľmi nadšený z toho. Musím povedať, že sa z toho veľmi, veľmi teším. A každý z vás, ktorý tam príde, verím, že zažije tieto prežitky. A ešte by som to doplnil jednou takou vecou, že Mark Twain povedal, sú dva dôležité body v živote človeka. A prvý je ten, kedy sa narodíš. To už každý jeden z nás zažil. A druhý bod dôležitý v živote je, keď pochopíš, že prečo tu si. Verím, že ak to ešte nevieš, tak verím, že na tomto workshope to spolu s nami zažiješ, že pochopíš, že prečo tu si, a prečo môžeš rozvíjať ten svoj potenciál a že tá cesta bude oveľa rýchlejšia a aj oveľa dlhšia a veľmi sa na to teším. Bude to jazda a taká spoločná, to mám rád. Super, ďakujem, Michal. A ja som tu zachytil jeden komentár od Janky a ty si tam napísal, že cítim, že je čas na zmenu, aj som začal, ale chýba mi podpora z okolia. A toto ja často vidím v bežnom živote, že nie každý má tú silnú osobnosť preraziť cez to svoje prostredie, v ktorom žije. Takže presne preto sme vymysleli tento formát, že tam sa môže znásobiť aj tá chuť, aj tá inšpirácia v tom poli, keď spoločne sa skupina ľudí rozhodne niečo robiť, ako povedal Michal, ťahať za spoločné lano, tak v tom je neskutočná sila. Hej, tam sa to násobí, tá chuť a energia, takže toto je to, čo mňa na tomto veľmi fascinuje. No ak si pripravený na tú zmenu, alebo pripravená na túto zmenu, tak si chyť svoje miesto teraz na tom odkaze, čo je dole a pripoj sa k nám 13.4. Grand Hotel Vigľaš, je to na strednom Slovensku a máme tam vlastne basic vstupenku alebo VIP vstupenku. Ak chceš ešte aj s nami možno po workshope sa navečerať, pozdieľať s nami, inšpirovať sa od nás osobne, tak pre vás je tu VIPka. Ja len ukážem, ako vyzerá tá stránka nejak takto, keď idete na akademiarastu.sk/workshop, tak tu dole potom si môžete pozrieť program a všetko, čo to zahŕňa. Tu máte cenu v predpredaji, ktorú môžete využiť teraz, vďaka tomu, že ste tu. Tak si chyťte svoju vstupenku, je tam limitovaný počet miest za túto cenu. Bežne stojí 97, vy to môžete mať za 35. Je to jednodňovka bez prespania, samozrejme, kto chce, môže si tam objednať spanie v hoteli. Alebo VIPka za 53, bežná cena 197. Takže je tam vo VIPke ten networking, večera so speakerami, je tu len 5 kusov, takže tí, ktorí vždy chcete to najlepšie, tak toto objednajte, lebo určite sa vypredajú. A tu sú ešte nejaké základné informácie, kde to bude, ako to bude. A tu je Grand Hotel Vigľaš, veľmi pekné miesto, aj sme ho vybrali, že je to jedno z tých top miest na práve takýto networking. No a kľudne napíš do komentárov, či prídeš, ja chcem vedieť aj kto tam príde, s kým budeme sa inšpirovať, vzdelávať sa, rásť. A ja sa veľmi teším, lebo môjim cieľom je tiež priniesť tam hlavne to praktické, zažiť si to cez zážitok
zažiť tú zmenu, lebo my aj z knihy, aj z nejakého videa to neprejde úplne cez to telo, až keď to zažijeme, vtedy si zvedomíme nejaké veci. A každý z tých, ktorí ste to počuli, tak tam prinesie to, čo si sám zažil, takže na to sa veľmi teším, bude to hodne praktické, bude tam čas aj na ten networking, spoznáš nových ľudí a ja len môžem potvrdiť to, čo každý o sebe hovoril, že už z toho pozorovania, ako poznám tých ľudí, tak aj mňa Michal spojil s veľmi zaujímavými ľuďmi, takže každý, ktorý hovoril o sebe tie silné stránky, tak je to za mňa ten dôkaz toho, že sa tu stretli tí správni ľudia. No a možno aj tých, ktorí sleduješ teraz, tak prídeš naživo a budeš chcieť byť súčasťou tejto komunity a napredovať. Pretože toto je len začiatok, čo sa chystá a budeme tvoriť veľké veci. Takže ja sa veľmi teším, 13.4. Ak ešte chcete niekto z vás, ktorí ste tu niečo pridať na záver, tak kľudne povedzte, ak nie, môžeme sa spoločne rozlúčiť. Môžem ja, Stano? Jasné, pridám ťa. Ja by som chcela aj na základe toho, že čítam tu komentáre, tak Ľubka tu napísala, že ženy líderky sú budúcnosťou do novej éry, perióda 9. Tak ako Mišo na začiatku hovoril, že ja sa venujem tejto téme, aj tejto perióde, tej ženskej energii, tak v podstate by som chcela pozdvihnúť, áno, to najbližších 20 rokov ženy naozaj čaká skvelá budúcnosť, alebo respektíve to, že bude veľa žien v líderských pozíciách, v tých manažerských, politických a tak ďalej, že uvidíme čoraz viacej tých žien, ale nedostanú sa tam len tak z ničoho nič. V podstate tie ženy, ktoré budú naozaj tie líderky, tak budú tie, ktoré budú na sebe pracovať, budú osobnostne rásť, budú sa seba rozvíjať a hlavne táto perióda je dôležitá v tom, že ľudia sa naspäť budú vraciať do toho, že sa budú spolu spájať, budú vytvárať veľké komunity ľudí a čím skôr to pochopíme a čím skôr sa do nejakej komunity zaradíme, tak tým rýchlejšie budeme rásť. Hej, čiže neplatí to len akože pre ženy, platí to aj pre mužov, lebo proste nás fakt čaká obdobie, v ktorom keď ostaneš ako jedinec, tak blbo povedané je, že to nie, že neprežiješ, ale že proste budeš to mať veľmi ťažké v tej dobe. Čiže momentálne teraz je veľmi dôležité sa spájať a budovať komunity alebo patriť do nejakej komunity. Ešte to som chcela k tomu. Super, ďakujem za doplnenie. Dobre, priatelia, ak máte aj nejakú otázku na nás, kľudne sa pýtajte, alebo otázku ohľadne workshopu, ktorý sme si pripravili pre vás, tak píšte do komentárov. No ak chcete ešte hostia s niečím sa rozlúčiť, tak je tu ten priestor, ak nie, tak túto party uzavrieme. Ja by som ešte... Jeden môj kamarát mi povedal takú peknú vetu, že každý kráčame svojou cestou, ale môžeme si pri tom pomáhať. Takže ja len toľko teda. Super. Ja by som chcel povedať takú vec, že v podstate sme už predali skoro 20% kapacity z tohto semináru, z čoho sa veľmi teším a chcel by som vyzvať tých ľudí. Ja viem, že veľa ľudí akoby rozmýšľa nad tým, že či áno alebo nie. A ešte sme to nezačali aj nejakým spôsobom. Toto je vlastne prvé vysielanie, o ktorom to hovorím, kde to verejne dávame nejak von a vďaka tomu, že máte v priateľoch teda niekoho, kto je v tejto komunite, tak máte túto šancu a môžete toto vlastne využiť. A veľakrát ten malý krok, ja to vidím na vás všetkých, keď sme začali budovať túto komunitu, ten malý krok je veľký krok do budúcna. Že ten význam tých malých krokov si veľakrát neuvedomujeme a potom v čase to má akoby veľký výsledok. Jednak to vidno v tej finančnej sfére, tá inflácia veľa ľudí položila, úrokové sadzby a tak ďalej. Je to veľká sranda, tie nožnice sa začnú veľmi otvárať a čím viacej máte podpory z toho okolia, tak ten náraz vie byť väčší. Tak využite túto šancu
aby jednoducho ste nezmeškali, lebo ako Stano vravel, je tam obmedzený počet za túto cenu a potom cena ide vlastne vyššie, takže toto sme vám nespomenuli, tých 35 eur je za posledných 17 lístkov a potom to ide tuším na 44, takže aby ste využili túto šancu, kým tu ste a vidíme sa tam, za mňa to bude skvelá energia ako vždycky a oveľa viacej sa na to teším ako na takéto online stretnutia, lebo offline je proste silný prežitok, ktorý vám ide cez telo, mysel aj dušu. Čiže veľmi sa na to teším. Ešte raz. Áno, naživo určite je lepšie aj za mňa. Takže poďme na to. Ďakujem, že ste tu s nami dnes boli. Dajte nejaký like, koment, nech sa to dostane aj k ďalším ľuďom. No a vidíme sa 13.4. Dole je link na registráciu. Takže teším sa na vás. Ahojte, krásny večer prajem. Čaute. Ahoj.